Decká, dneska máme na pláne opačko, to čo sme si prešli minulé hodiny. Skúste mi úplne random povedať prvá vec, čo vám napadne, keď sa povie Uhorsko v stredoveku. Kráľov, ľudí, krajiny, hocičo. Pán učiteľ je veľmi priateľský podľa mňa. Dá sa s ním vždycky porozprávať o všetkom. Ja sa osobne vždycky teším na jeho hodiny. Nikdy sa tam nenudím. Mohli si babi, také mladé jak vy, v stredoveku vybrať manžela samé? Nie. Záležalo, respektíve bolo jedno z kritérií, že má ten chalanisko dobré srdiečko? Predstavte si, že ste princezné na konci 14. storočia a vám hľadajú muža. Pýta sa vás vzhľadu na ten názor? Absolútne nie. Pretože to musí byť výhodné. Prečo? Pre koho musí byť to manželstvo výhodné? Pre celý ten národ, pre celé to Uhorsko, vynikajúco. Kritické myslenie je mimoriadne dôležité v každom aspekte života a je úplne jedno, či ho rozvíjame na matematike alebo na dejepise, ale to je proste praktická vec, ktorú nielen žiaci, ale všetci potrebujeme do toho života, aby sme sa vedeli správne rozhodnúť, aby sme tie voľby vedeli robiť, aby sme sa nenechali hlavne oklamať niečím, aby sme vedeli odhaliť nejaké hoaxy, podvody, konšpirácie a všetko. A bez toho kritického, zároveň logického myslenia spolu trošku s tým to nemôžeme dokázať. Dneska sa naučíme nový nástroj, digitálny, viete, že ich mám rád, a to je, ktorý určite všetci poznáte, volá sa ChatGPT, alebo umelá inteligencia. Kto sa s tým už stretol a niečo na tom skúsil urobiť? Pomôcť s úlohami, vyriešiť to úlohy, výborne. Každá skupina dostane problémik, ktorý pomocou chatu GPT sa pokúsi vyriešiť. Digitálne nástroje a zároveň sociálne siete vnímam dvojako. V prvom rade je to skvelý nástroj na výuku, ale musíte s tým vedieť a musíte s tým naučiť aj tie deti. Ak je to použité nesprávne alebo zle, tak je to čisté zlo. Hlavne teda sociálne siete, pretože okrem toho dobrého vedia priniesť aj veľmi, veľmi zlé veci, ako sú stavy úzkosti, nespokojnosť so sebou samým a podobne. Musíte poriadne naformulovať ten príkaz, aby to bolo na ten stredovek. Lebo ten ChatGPT je super nástroj, je to super nástroj, ale musíte s ním vedieť pracovať. Prácu s deťmi miluje, má ich rád a vie ich zapojiť do kadejakých činností, organizuje aj exkurzie veľmi zaujímavé. Decká sú s tým veľmi spokojné, čiže nie len slovo, ale aj vidieť. A snaží sa byť inovátor, že snaží sa do svojej práce zapájať vždy niečo nové, vždy niečo zaujímavé deťom ponúknuť a deti to majú radi. Treba ukázať nielen okoliu, ale aj Slovensku, že sú na Slovensku učitelia, ktorí naozaj tie decká chcú naučiť niečo, čo sa im hodí, čo ich bude baviť, že na hodinách je pohoda a sranda, ale samozrejme zároveň vedia byť aj prísni a vychovať tie deti vlastnostiam, ktoré sú strašne dôležité, ako je čestnosť, úcta, rešpekt ku všetkým. A vyhral, to je kto? Gratulujem.